Ja už mám za sebou týždeň s Renaultom Symbioz Full Hybrid, ktorý má atmosférickú 1.6, no a musím povedať, že toto auto ma v mnohých smeroch veľmi potešilo, ale aj sklamalo. Tu sú teda moje 3 pre a proti. Prvým pre je rozhodne motor, ktorý vie byť v lete a v meste veľmi úsporný. V lete sa tu dá jazdiť pod 5 litrov, teraz v zime je to niečo okolo 7 litrov, ale bola tu zahrnutá aj diaľnica. Druhým pre sú rozhodne technológie tohto auta. Auto má všetkých moderných asistentov a moderný infotainment, ktorý je postavený na Google službách. Takže tu máš aj vstávanú Google navigáciu. A tretím pre je variabilita tohto auta. Vzadu máš posuvnú lavicu, takže si vieš veľmi jednoducho meniť to, či máš väčší batožinový priestor alebo viac miesta pre cestujúcich vzadu. Tak ako je motorizácia plusom, tak je aj mínusom. Je tu 4-stupňová multimódová prevodovka, ktorá je vo vyšších otáčkach veľmi hlučná a do interiéru sa ten hluk naozaj prenáša. Druhým negatívom je cúvacia kamera, ktorá má fakt mizernú kvalitu a v roku 2025, vlastne už 2026, niečo takéto v aute rozhodne mať nechceš. Hlavne keď to auto stojí od 28 000. No a to je vlastne tretie negatívum, že ak chceš Symbioz s týmto full hybridným systémom 1.6, vypraviť si musíš takmer 30 000, no a v tých vyšších výbavách sa cez 30 000 hravo dostaneš. Takže toto je Renault Symbioz. Ako sa ti páči, daj mi vedieť do komentu.